Ahojte, moje meno je Lex Narrator Player a dnes som tu, aby som zase poprial niekomu k narodeninám. Dnes budem gratulovať môjmu dobrému kamarátovi, YouTubeovému, dá sa povedať kolegovi, Happy Cuberovi. Takže Happy Cuber, k tvojim narodkám ti prajem veľa šťastia, zdravia, subscriberov, lajkov, pozretí a aby sa ti skladalo tak dobre, ako sa ti skladalo doteraz a aby si na najbližšom Czech Open získal nejaké to pekné miesto. Takže to by bolo v podstate pre neho všetko. A ešte taká jedna poznámka pre všetkých divákov a odoberateľov kanála Háveť. Plánujeme menšiu spoluprácu s Epicuberom, takže sa máte na čo tešiť. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste vydržali toto ďalšie 1,5 minútkové video, ani to možno nie. A prajem vám pekný deň. Čaute.